Co byste dělali, kdybyste pravidelně posílali peníze na pomoc africkým dětem, ale pak byste zjistili, že vaše peníze financují jejich zneužívání, násilí a obchod s drogami? Představte si dojemná videa z Afriky. Děti zpívají, tančí a pod tím se objevují hesla typu přispějte našim dětem. Vy posíláte peníze, sdílíte, věříte, že pomáháte, ale realita? Ta samá 5letá africká holčička, která se na vás usmívala ve videu, je v noci surově zbyta jenom proto, že se například počůrala. A ten malý africký chlapec, kterému jste chtěli platit vzdělání, je učen homosexuálním praktikám. A vaše peníze? Za ty se nekupuje jídlo, léky ani vzdělávací pomůcky. Ne, kupuje se heroin, kokain, marihuana nebo se platí za sex s místními chlapci. Zdá se vám to až příliš hrozné na to, aby to vůbec mohla být pravda? Tak se podívejte na tohle video až do konce. Protože tady nebudu mluvit já. Tady budou mluvit lidé, kteří to přímo zažili. Lidé, kteří se stali obětí jednoho z největších podvodů, o jakém jsem dosud slyšel. Podvodu tak odporného, že se z toho zvedá žaludek. Ten podvod se jmenuje Československo-Afrika. A strůjcem tohoto podvodu je podle očitých svědků Jakub Jáhl. Muž, který se roky vydával za zachránce afrických dětí a vytvořil si na sociálních sítích image humanitárního pracovníka. Dnes tento muž vystupuje jako bojovník proti sektám a obvinuje jiné skupiny a organizace z věcí, které ve skutečnosti, podle mnoha výpovědí svědků, dělal on sám. A proto nastal čas, kdy musí padnout maska a ukázat si, kdo je kdo. Dobrovolníci, kteří se vydali do Afriky pomáhat, sponzoři, kteří údajnou misi v dobré víře financovali, i samotní Afričané hovoří jasně. Jakub Jáhl je nebezpečný manipulátor, násilník, psychopat a podvodník, který fyzicky byl děti, sexuálně je zneužíval, napadl místní obyvatele nožem, choval se agresivně, užíval drogy a trpí vážnými psychickými problémy. A my si dnes tato svědectví vyslechneme. Jakub Sobek alebo Jakub Jáhl. Ten chlapec ani sám nevie, či je. Pretože tento chlapec je jeden obrovský manipulátor, hajzel a klamár, neskutočný klamár. Jakub Jáhl je naozaj veľmi psychicky nestabilný človek, ktorý robí veľmi veľké svinstva. Mláti deti, ktoré tam mlátil, užíva drogy. Je to človek, ktorý má diagnostikovanú psychiatrickú poruchu, bipolárnu poruchu osobnosti. Jemu išlo zlo už z očí. On jednoducho to má v sebe. On je kedysi sa venoval tej satanovej komunite. On sám zosobňuje toho satana. Ozaj. Že on sa snaží veľa ľuďom ublížiť. A každý sa opýta, že prečo vlastne? Veď nikto mu neublížil, nikto sa do ňoho nestará. Prečo on sa stará do všetkých? A prečo robí také zlo? No, lebo to má v sebe. Lebo on je chorý. Oh, I just imagine about Jacobo. I get a picture like a person who dealing with the fraudulence, the people who is liar, the people who is tricking, is what I get in my mind. I don't think he's a good person, because if he was a good person, he can do what he was doing, you know. For me, when I'm thinking about Jacob, I'm thinking about he's a bad person, you know. He is manipulating in order to take money from people, in order to spend it himself, you know. Yeah. But not for helping kids, yeah. So I'm not appreciate that, because just he was not doing good, yeah. Abychom nyní pochopili celou šíři tohoto neuvěřitelného humanitárního podvodu, který Jakub Jáhl vytvořil a vybral statisícové částky od mnoha dárců, kteří ho na sociálních sítích sledovali, tak se nejprve podívejme na to, jak se Jakubovi podařilo vytvořit naprosto dokonalou iluzi o siročinci, který ve skutečnosti podle svědků vůbec nikdy oficiálně neexistoval. Ona vždy tužila ísť do Afriky pomáhať. Takže si našla, najprv chcela ísť cez nejakých Salesianov a tak ďalej, ale potom si našla v Čechách niekde nejaký inzerát alebo niečo, že oni tam majú svoj sirotinec, nejaký pán Jakub Jáhl a hľadá dobrovoľníkov cez Vianoce. Tak Tanička sa prihlásila, išla tam nabalená s kuframi, celá šťastná. Prišli tam, bol tam taký, máme rôzne videá, posielala fotky, veľký sirotinec, obrovský areál. Takže to vyzeralo tak, že fakt sú tí chalani šikovní, že im záleží na tých afrických deťoch. Tak to bolo všetko super, až kým nenastali prvé problémy. A to tým, že moja dcera je taká Rebeka a skamarátila sa tam s nejakými tými učiteľmi, čo tam boli. A nakoniec vysvetlo, čo overili si aj s Jožkom, že ten sirotinec vôbec nefunguje. Keď som zistila, že ten projekt, ktorý propagoval vtedy, to už boli 2 roky, tak nie je vôbec projektom, ako má byť. A tie deti tam ani nebývajú.
proste bolo to komunitné centrum, kde sa deti iba schádzali, hrávali a Jahol to vedela, my sme to nemali ako vedieť, že to nie je proste, že sa takto deti bežne schádzajú, bežne hrajú, keď to bolo normálne oplotené, veľké centrum, boli tam aj postele ako nafingované všetko. A jedného dňa sme sa tam vybrali teda v noci a zistili sme, že tam žiadne deti nespia. Takže vtedy nám došlo, že to sirotinec nie je taký, ako má byť. A ja som mu vtedy verila, že on o tom nevie, že ten sirotinec bol podfúk, že to nebol sirotinec, ako má byť. A dokonca on mal cez 100 ľudí, ktorí mu posielali mesačne okolo 1000 korún mesačne ako Adoptions for Distance. A on im na oplátku posielal fotky, lenže viete, mne to vtedy nedochádzalo, ja som tam bola len mesiac, ale s postupom času sme zistili, ako to vlastne všetko je a že Jahol v tomto išiel od začiatku a on sa s tým predstaviteľom toho sirotinca, tanzanským občanom Ramadanom, dohadoval. Takže ja mu prišiel od sponzora na účet 1000 korún, on mu poslal možno od 50 korún za to, od 100 detí, on mu nafotil fotky, keďže tie deti na ulici si hoci kto a viete, dieťa vám spraví za lízatko, za cukrík, vám zapozuje, ako len chcete. Jasne. A peniažky ostávali jemu. Ale ja som napríklad videla, že my keď sme prišli do sirotčinca, tak on sa tým deťom nevenoval. On ich nemal za nič, tie deti. On jednoducho nebol láskavý a milý k tým deťom. On za všetkým videl len peniaze. On len potreboval s tými deťmi natočiť nejaké video, aby získal od ľudí peniaze, pretože mať na videu rozkošné africké deti, ktoré sú hladné a pýtajú jesť, to chytí za srdce každého správneho človeka. On to vedel obrovsky zneužívať. Ale on jednoducho nemal cit k tým deťom. On to nerobil nezištne. On to robil len za cieľom vyťahnuť z ľudí peniaze, aby mal z čoho žiť. Ale napríklad chcel rozhodovať za mňa tú materiálnu pomoc, ktorú som ja priniesla, že čo sa s ňou spraví. On im to nechcel dať tým ľuďom. A ja som to zo začiatku nechápala, že veď priniesla som sem 2 plné kufry materiálnej pomoci, ktoré som zozbierala tu u nás od mojich známych. Každý niečo priniesol. A on, no toto tu nechaj, oni mali takú miestnosť, kde to všetko mali nahádzané, čo im ľudia posielali. A on podľa mňa s tým obchodoval. On to nedával nezištne tým ľuďom. Tak ja som to nechápala, že ja som priniesla 2 plné kufre a ja to tým ľuďom nemôžem dať. Ja som každý deň si aj napriek tomu nabalila plný batoh a jak sme išli za niekým, tak ja som rozdávala. Aj napriek tomu, že on mi povedal, že nedáva im to všetko. Prečo by som im to nedala, veď som im to priniesla. Of course, it was not an orphanage. This you have to understand. It was a trick, and to take the kids in a place so that he can get something to show you. And you know, some of the people are poor, so they accepted to do like that because he's just like promising them that they are going to go to school, we are going to pay for clothes, we give them food, we give everything. So the people believe because they know most of the people from Europe have good heart are coming to help them here, you see? Mm-hmm. So it's what they did. It was a trick, like minutes that these are the kids that we're carrying here, you see? Jemu v tej Tanzánii bolo dobre, ľudia ho sponzorovali, posielali mu peniaze a jemu sa tam dobre žilo. On si tam platil 2 domy. Napríklad, on keď mal zlú náladu, tak z toho jedného domu išiel do mesta, do druhého, myslím, bytu alebo čo. On si tam platil chlapcov za peniaze sex. He was having money and he was believing that he can control African children, African leaders because of the money he collected from you. You know that he using kids to collect the money. Ja som prispievala na zariadenie, na chod sirotinca, aby tie deti mali z čoho jesť a škola sa im platila a tak ďalej. Jakubovi sa posielali peniaze, no posielali sa na transparentný účet, tak to nie Jakubovi, mali Česko-Afrika organizácia, bol to transparentný účet, na ktorý mali vlastne aj Tanička, mala na ňo nie že dosah, ale kartu mal iba Jakub a Martinčičo, ale tie výpisy, že ako prichádzali peniaze, no lenže stále bolo tých peňazí málo, že sa kúpilo to, aj zariadenie jedno s druhým. Až potom už, keď som povedala Jataničke, že to je už neúnosné, aby sa každú chvíľu posielali peniaze, že to neexistuje, že sa toľko minie,
tak tam začala mať s Jakubom veľmi veľké konflikty. Takže až po čase, keď už sa nedokázal pretvarovať, pretože títo ľudia sa nedokážu pretvarovať možno pár mesiacov, ale po čase začne ukazovať sa ich pravá stránka na povrch, tak som začala zisťovať, ako to vlastne bolo predtým a že tie peniaze si on krádol pre seba. Vtedy nám došlo, že to sirotinec nie je taký, ako má byť. Keď sme to zistili, tak v tom čase moji rodičia plus pani Monika Katonská nám poslali dosť peňazí na to, aby sme mohli kúpiť dom, čo bolo hlavne moje rozhodnutie, keďže mne to bolo poslané ako darom od mojich rodičov, tak som rozhodla, že poďme kúpiť dom a pani Monika Katonská sa teda do toho pridala. Ja dúfam, že sa to dostane hlavne k tým sponzorom, ktorí vo v dobrej nádeji posielali peniaze a oni hovorili, že sú to jednotí beloši, ktorí aj tak pošľú. Pretože im je ľúto Afričanov. But sometimes also he were like teasing the guys who are sending money. Like, you know, we are doing this and this. We're expecting to get more money. I don't want to insult here. More man, like something like that one, you see? Oni tam vlastne trochu aj pomohli, ale to boli len omrvinky. Tým, že je v Afrike všetko veľmi lacné, tak oni, áno, zo pár vecí kúpili nejaké jedlo, ale to tam bolo za pár korún, ale tie stovky eur alebo českých korún, ktoré im chodili, možno tisíce, ja neviem, to užívali všetko pre seba. Oni tam mali hojný život. Oni si všetko dopriali, alkohol, ten Jakub si určite za to platil chlapcov na sex a drogy, tie sa kupovali. Pokaždé, keď cinkli peniaze, tak v prvom rade sa kúpili drogy. Oni žuli stále po večeroch nejaké listy a podobne. They don't have a passion to helping kids, but they was need only to spend the money for the kids, no? I know, he was buying drugs on street, you know. A tím, co teď zaznělo od svědků, se dostáváme k tématu, které mně osobně přijde natolik odporné, že se mi zpočátku tomu ani nechtělo vůbec věřit. To, že Jakub Jáhl veřejně na sociálních sítích vyzýval lidi k posílání finančních darů na siročinec, který oficiálně nikdy neexistoval, je samo o sobě dost nechutný podvod. Ale to, co se s těmi penězi dělo dál, překračuje všechny hranice lidskosti. Protože, jak už bylo částečně zmíněno ve výpovědích očitých svědků, Jáhl za peníze určené na pomoc dětem kupoval drogy a platil sex s místními chlapci. Ale to není všechno. To úplně nejhorší je, jak se Jakub k samotným dětem choval. Podle výpovědí, které nyní uslyšíte, je fyzicky týral, učil homosexualitě, mlátil, ponižoval a ničil jejich nevinnou dětskou duši. A mohu vám zcela upřímně říct, že když jsem začal tyto nechutné detaily o Jáhlově misi rozkrývat, netušil jsem, že odhalím tak děsivou propast zla. A vlastně jsem ani netušil, že člověk může skutečně klesnout až takhle hluboko.